prítomní, ja vás tu znovu po roku vítam na divadelnom predstavení divadla Na Podválku od nás Vohotu a Veľký Loviec. Toho roku vám zahráme hru Kuchárky z Ovsenného. Ja si tak spomínam, keď som mal nejakých 14-15 rokov, tak toto divadlo sa tu tedy hralo a to je asi také prvé divadlo, čo si pamätám. Vidím, že Ľubo tu sedí, ktorý hral tedy hlavnú úlohu, tak možno, že viacerí ešte, všimol som si teraz, čo tu tedy hrali. Naozaj, mám tak, ako to Danka vzadu nám šuška, že ona tu je? A Miloš Slovák. Takže túto hru sme oprášili po nejakých 25 rokov, až sa nemýlim. Dúfam, sa vám to bude páčiť. Keď chodíte na naše predstavenia, tak viete, že sme hrávali také dedinské veci z folklórne a tak ďalej. Teraz sa trošku posúvam až bližšie k súčasnosti. Takže toto divadlo je také, nazvime to nejaké 60. 70. roky 20. storočia. Takže sa budeme súdruhovať a niektorí si možno, že zaspomínate na tie časy, keď ešte bolo MNV, alebo predseda MNV a nie starosta. Ešte na úvod by som chcel poďakovať všetkým ľuďom, ktorí nám pomáhajú. Nazvime to, že sponzorsky alebo nejako ináč, a to teda najmä obec Veľké Lovce, Nitriansky samosprávny kraj, a potom ďalej Marek Kečkeš, stolárstvo, Martin Rampáček, pohostinstvo alebo hostinec Veronika, škola, základná škola nám teraz pomohla s nejakými s tými stoličkami a inými rekvizitami. Takže takto verejne by som sa teda chcel poďakovať. A už nebudem veľa rozprávať, bo budem dosť rozprávať. Takže nech sa páči, Kuchárky z Ovsenného divadla Na Podválku. Čože? Nemôžete? Aha, dáte v korytnom. Amaja, ale si. No. Ahoj. A nevedeli by ste mi poradiť to? No, tak viem, objednávame neskoro. No. Sme si toho vedomí, ďakujem. Nemôžete. Mám hlas. Neste sa im do Ovsenného. Ešte sa mi podarí na pochytre voľako zehnať. Chemické závody. Človek sa k vám ťažko dovolá. Pri telefóne Tomáš Guľočka, predseda MNV Ovsenné. Nepočujete? Predseda MNV Ovsenné, ako Olos, Guľočka, ako Gunár, ako Urban Ukulany a tak ďalej. Prosil by som si vedúceho dýchovej kapely. Povedal si Malčíkovi? Povedal, nech dojde. Haló. Vedúci, hľadáte ho? Hľadajte. Z rejiteľom školy si hovoril? Hovoril, zavolajte ešte tie chemické závody. Haló. Vedúci dýchovej kapely. No tu je Guľočka, predseda MNV Ovsennej. Ste by som objednať hudbu na nedeľu? Nerozumiem, neprerušujte nás. Kto je odcestovaný? Vedúci kapely, a s kým hovorí? Je upratovačko. Prepáčte, vy na nedeľu? Nie, to patrilo vedúceho dýchovej kapely. A kam odišiel? Do Jugoslávie. Výmena skúsenosti. A kedy sa vrátia? O mesiac. O mesiaci môžu vylečiť. Kde berú títo ľudia na takéto dovolenky peniaze? Však my
Obecné pokraj nemáme ani naporané hažle. Nie je to ešte na cesty do cudziny. Zavolajte ešte tie chemické závody. Kedy si naposledy umýval uši? Práve som s nimi dohovoril. Nemohol som vedieť, súdruh predseda. Mám pre vás ďalšiu novinu. Zaujímavú. Lužani by neišli, ale púkajú na družstevných slávnostiach na Senčilevu. Tak už potom ostáva jedine Leopold. To by som nerád. Však hovorím, ostáva jedine. Má priveľa rozumu pre seba. Ako náhle chytí do ruky trúbu, nevie, čo by si zapýtal. A s takými ľuďmi ja nerád debatujem. Nie, že mu to povie. Dovede, jeho sestra prekonaná do školky, slovno päť, sa ľahko utrúsi. A čo? Tak je to pravda. Keby Dušan s Radom nehrali, dohodu takú muziku správa, že mŕtvi na cintoríne nepostávajú. Ani hale nezapýtajú. Súdruh predseda, vy takto mne zmýšľate? Poctivo si robím svoju robotu. Skoro s nikým sa nerozprávam. Ale súdružka rejteľka, no, nechňukajte však. No ja len tak, všeobecne. A tam by ste sa preto nehnevali. No. Keď nemáme kapelu, nerobme koncert. Ohlásenie na pozvánkach, na plagátoch. Taký by sme mali potom program. No, vystúpenie materskej školky. A nevieme ešte, či... No, súdružka rejiteľka. A práve preto sme vás zavolali, či by ste s vašimi deťmi na nedeľu nepripravili taký malý, celkom maličký programík. Áno, súdruh predseda, už pripravujeme. Čítala som na plagátoch. Kultúrna vložka vystúpi v maše. Niečo vyhnúklo do hlasu. Latečková, to bude asi vaša materská škola. My sme dali s učiteľkou hlavy dohromady. Dobre ste dali hlavy dohromady. Dobre vám vnúklo. Viete, my pri takýchto povinnostiach môžeme na všelijaké maličkosti aj pozabudnúť. No, však viete aj tu u nás na úrade. Starosti. Jožo, prečo si už dávno nepovedal súdružke rejiteľke, že nedeľu vystupujú? Nikto mi o kultúrnej vložke nič nehovoril, nerozkázal. No, jemu nikto nič nepovedal, nerozkázal. On len tedy robí, keď mu to rozkáže. No, a o plagátoch nič nevieš. Nič si z nich nevyčítal. Nevyčítal? Akurát mi vrta v hlave, čo je to tá skratka MŠ. Len mi krčme hovorili, že sú to štátne majetky. A ja hovorím, no vy by ste určite štátne majetky nevolali vystupovať, keď máme v družstve divadelný krúžok. Jaže. Niekto by si myslel, že nosíš na hlave hrňa z plnej kapusty. Milé. Súdružka riaditeľka, prosím vás, vysvetlite mu, čo znamená skratka MŠ. Prosím vás, vysvetlite. On už taká divná pová. Súdruh predseda, veď je všetko v poriadku. Výstup s Rajkom kráľom máme už dávno nacvičený. Iba ho precvičíme. S láskou ho pripravujeme. Sme radi, že budeme mať novú materskú. Súdruh predseda, ja som vám za to tak vďačná. Tomáš, odkiaľ si po mňa, tak som tu. Máte ešte niečo pre mňa, súdruh predseda? Ponáhľam sa. Nechala som pri žiakoch za školničku. No, veď sa ponáhľajte, súdružka riaditeľka, všetko pripravte tak, jak má byť. Bola by som zabudla. Všetkrát, súdruh predseda. Dovidenia. Te svoje grimasy si strúhaj vežte! Krčme pribúte! Nie tu! Tu je úrad! Na koho ja som strúham grimasy? Ale nie, ty, hej, Jožo! Ja? Však ja som ani okom nemiel, kým tu bola. Na mňa takéto povedal. Takéto volá, čo máte ma povedať. No, ešte šťastie, že si to nevšimla. Čo by si o nás pomyslel? No, je to veľké previnenie byť komu zavolať, čo povďačný. No ich nás povedz, je? Ja neviem, či je to previnenie. A o čo vlastne ide? Ten sa nevie o čím. O stavbu novej materskej školky, na ktorej mám aj ja zásluhu. A práve preto sme ťa zavolali.
tie zákury. Neberiem ti ich, nie som proti tebe. A ani som nikdy nebol, ani keď si robil jamany. Pohoda, ktorý taký, onaký raz za ženami. Dá sa ľahko oklamať. Vybavuje veci len na poli. A povedal som si, za ženami sa dnes pozerá každý normálny chlap. Aj keď vybavuje na poli, ale aspoň vybavuje. Ten predtým to nevybavoval vôbec. Krečme sa nelapí. Taká je história. Už si skončil? Keď sa ti nepáči, tak môžem aj odísť. Ale Ignác, nebuď hlúpy, no. Hneď sa opučíš a haduješ, no. Počúvaj, Ignác. Potrebovali sme postaviť pred novú materskú školku, zhotoviť takú tribúnu. No na nedeľu, na tie oslavy. Čo kúkať, nie? No reku si stolár, dobrý majster, pomôžeš dedine, ha? Dobrý odborník som. To aj iní hovoria vo svojom remesle. Ale hovoríš neskoro dnes, že spreda. A kto má na ne vystupovať? Ignác, vidieť, že nesleduješ kultúrno-spoločenské dianie v dedine. Plagáty sa už vyvešané, stačí na nich okom hodiť a vidíš, vystupuje materská škola. Ty do školy. Skoro si bola riaditeľka školy a z rozhovoru si mohol vidieť, že hrajú predstavenie Zajko s kráľom. Zajko kráľov? Však som vystupe hrá aj môj syn Florian. Hlavnú postavu za Zajka. No vidíš to, Ignác. Ešte po kultúrnej stránke nám budeš nápomocný. To máš. Vieš, ako bude mať chlape drvnú, že vystúpi. Mamka tam nebude odrušenia ani spať. Poviem mu, aby si dal na vystúpení záležať. Posnaží sa, zahrá a veru dobre zahrá. A bude stačiť taká malá tribúnka, tak 3x4 metre. Mami sa pomestia. Však som hovoril. Takú malú, celkom malú. Keď sa daj do roboty, jelové desky požičám, neber si koľko chceš, nájdeš úplne drevárny. Vyžiadam si dovolenky. Tribúna bude hotová a ani sa nenazdáš. A ešte ju aj čečinou vyzdobím. Ignác, prekonal si moje očakávanie. Takýchto ľudí potrebujeme. Takýchto ľudí potrebujeme ako soľ. Vidieť, že kultúrno-osvetová činnosť nie je cudzia. Ignác, budeme ti povďační. Povďačný, nerozumiem. No tak, že poďakujeme, na rade MNV poviem, dáme ti diplom a tak. Za túto prácu neplatíte? A kde by sme za to zebrali peniaze? Však na dôležitejšie veci nemáme, nie? Máš ty peniaze na všeličo, poznáme sa. Poznám. Ale nie tak dobre, aby som pre tebou skladal účty Národného výboru. Na tvojom meste by som to spravil o pracovnom čase. Však zadarmo, chlapec bude, aj tvoj chlapec bude chodiť do školky.
riadne za neho platím. Aj, 2,50 za celodennú stravu. A ešte aj duplu dostane, keď si zapýta. Chlapec chodí zo školky hladný ako vlk. Aj klínce by dožral. Neviem, ako je to s tou duplou. A čo ma po vás? Vy na tejto akcii zarobíte a ja prídem o deň do dovolenky. Akciáša tvojho, že tak musím povedať. Na čo zarobíme? Na vystúpenie materskej školky alebo na voľakej dykovej kapele? Ani nájom nevyberáme. Urob to po pracovnom čase. Za 100 korún. Čo? A čo si ty myslíš, že z pokorunáčky vysá na strome zebereš pušku kým padne do hrnca, alebo čo? Ďakujem pekne za pomoc. Radšej si tú tribúnu spravím so žiakmi sám. Česť práci. Rob, ako mi myslíš, tu bereš groš. Keď ľuďom nedáš, vykašľú sa ti na teba aj na tvoju kultúrnu osvetovú činnosť. Na náčenie, ochota to by bývala voľaké ty. Všetko sa začína meniť len na peniaze. Mali ste mu prislúbiť. Takto si budete tú tribúnu stavať sám. Prečo ja budem? Nič som nepovedal. No, zmastovačku mu ich nedám. Ja nehovorím o peniazoch, ale o prísľube. Fakt, Jožo, rasteš. Každý by mal na svojom pracovisku rásť, bo ináč by nemal perspektívu. Takže ty rasteš voľako naopak. Ani na Buklovskom hrade lipa hore koreňmi. Ja som predseda MNV. A čo slúbim, to musím splniť. Čo si vybavil vo veci kuchyne? Riaditeľ školy nemá nič proti tomu, aby sa v školskej kuchyni v nedeľu varilo, ale že sa máme pozhovárať hlavnou kuchárkou a že si máme dať vlastné kuchárky, lebo tie, čo sú tam, majú to za celý týždeň dosť. Minulý rok varila na oslavách moja žena. Dnes ste mu kuchyne vážce ani vidieť. Ona by síce rada, ale ja mám na to svoje dôvody. A raditeľ školy čo hovorí? Raditeľ školy je múdry. Čo? Prečo by sme tam mali dávať druhé ženy, keď tam máme napracované, nie? Jedna bude ako hlavná kuchárka a druhá ako je pomocnica. Hotovo. Jakú to máš pre mňa novinu? Aha, novinu? Povedal som. Jaj, ženy v onom obchode hovorili, že by viacerej išli robiť tie kuchárky, ale na čo, veď máme tie zo školské jedálne. Neviem, čo sa do toho tak ťahajú. Nevieš? Kde to mám? Ste sa mi tu začala volať, je toto furt do všetkoho chaos. Tu je. Píšu mi z okresu, odboru kultúry. Vážený súdruh Guločka, bolo chybo, že sa nezabezpečilo. No najprv len tak o úradných vecách mi píšu, o tej pamätnej doske a takto. Ďakujeme vrele za ozaj milé a srdečné privítanie a pohostenie. Zvlášť vyslovte vďaku kuchárkám, ktoré dokázali pripraviť na obed takú pikantnú sviečkovú na smotane a večer trpší guláš. Už dávno sme sa na spoločnom posedení tak s chuťou nenajedli a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Lista prečítal na spoloce výboru ženy. Vlastná žena ma k tomu donútila. Najmä tú časť o tých kuchárkach. Potom sa niekedy ozvali, že oni by steli niekde pre voľakoho variť. Prechyl! Vystrkúvať sa! A variť ste varili pred málo! Moja žena všeličo doma namášala.
A potom sa niekedy rozvali. Marka Veselá, že či by ona nedokázala také volačo. Ale najväčší krik robila Cintulová. Prefíkaná krčmárová žena. Iste hľadá príležitosť. Navarí, funkcionár sa naje, poštípajú maličko, účne politica. A čo sa smeješ, ľubí sa ti? Však nie je na zahodenie. Ale veru, žen by sa našlo. Ktorá sa navarí knedlíkov, funkcionári sa najedia, rozbola ich ruka. A bude mať na okrese zle. Čo to? Kto to? Sabotáž! Kto sabotoval? Tomáš Guľočka, predseda MNV Osednej. Bárkená baba, kto vie, čo sa v tej hlave skrsne, pár jaká myšlienka, alebo čo tej babe. Nič. Ako som povedal, variť budú kuchárky z kuchyne a hotovo. Mne jedno, len aby boli. Čo? A zda pochybuješ o mne, o predsedovi MNV Tomášovi Guľočkovi? Nikdy som nepochyboval a ani nepochybujem. Haló, pri telefóne Guľočka. To si ty Gabrielka? Súdružka Cintulová. Čo chceš? Nemám čas. Rokujem. Poloslava. S kým? No s členmi prípravného výboru. Prídeš? No, však potom mi povieš, čo tu... Utekaj za vedúcou jedálne, aby na nedeľu nachystal jednu hlavnú kuchárku a druhú ako je pomocnica. A potom choď za Leopoldom Veselým, že chcem, aby nedeľu z obeda koncertovala oslava. A ak nebude chcieť? Vybav, čo som ti rozkázal. Nie cestou okolo krčky. Iba radšej poza potok, lebo ty keď zacítiš pálenku, hneď nevieš, čo metieš. Ale súdruh predseda. Utekaj, aby si močil skôr naspäť. A keď sa bude pýtať, čo za koncertovanie, tak čo mu mám povedať? Môj ty Bože. Ešte za tých 5 pesničiek by volá, čo ste, nič mu nehovor a sit sa. Čakám na odpoveď. Cintulová prišla. Toto rozpáram. Do všetkého pchá nos. Dali mi ho sem. Invalida. Robský. Ani neviem, v jakej funkcii, či upratovačka, alebo doručovateľka. Kým sa toto rozprávaš? A nevidíš? Že z práce sú dokonečku. Som ti hovoril, že do úradu za mnou nechoď. Súdruh predseda nejaký vtedy známo súrený. Však ja som takisto stránka ako ktorákoľvek iná, čo príde. Nepozeraj sa tak na mňa. Ľudia sú všelijakí, ešte šťastie, že moja žena. A na babských rečiach mi nezáleží. Dedina vždy len zostane dedinou, aj keď bude mať novú materskú školu a telefón napojený na mestskú automatickú ústredňu. Však, čo by robili ženy v rodine podvečili? Na dedine nemáš kultúru. Ako pre koho, Gabrielka? Ako pre koho? Posaď sa. Nechce sa mi. Tak sa... Ani to sa mi nechce. Čo sa ti teda chce? Neviem. Tak, neveril by si. Sestra mi s tebou tak dôvernejšie sa poslovať. Ja hajneš. Ale sú Nebol si taký hambrý. Hlavne vtedy niekedy sme spolu v silnici narážali. Ticho buď! Ešte to bola do očuja, nejde o oheň na streche. To bolo! Neboj sa. Neprišla som ťa sem nahovárať. Chlapov je dosť. A krajší, jak si ty. Ja nie som až taký na záchode. No. Povedzme, že nie si. Ale nevieš, čo by si chcel. Hlavne, že ty vieš. Nie. Gabriela, to je predsa úrad. Nepochybujem o tom. To je úrad a Tomáš Guľočka je v ňom veľkým pánom.
Ale ešte väčším jeho žena. Ako to? Moja žena. Moja žena nemá s úradom nič spoločné. Haha, má aj nemá. Všimla som si. Vždy, keď sú v dedine nejaké oslavy, je v kuchyni hlavnou kuchárkou. Z okresu ju pochválili. Však pravda. V dedine sú aj iné ženy, čo vedia dobre navariť sviečkovú na smotane. Vedia sa aj s hostiami pozabávať. Robí to zlú krv. A kto si myslí? Čo robí dedine zlú krv? Je treba, aby sme si všímali, čo sa dedine deje, lebo hneď sa budeme mať lepšie, keď si budeme všetci všetko všímať. Kurník šopás! Gabrielka, ja ťa ubezpečujem, že moja žena už viacej na oslavách variť nebude a už vôbec nie túto nedeľu. Naozaj nebude variť tvoja žena? No naozaj nebude, a prečo ťa aj varenie tak zaujíma? No ty pravde, miláčik, vieš, lebo som počula, že zase chodí hore-dole po dedine a každému rozpráva, že ona bude na oslavách hlavnou kuchárkou. A chodí, to navypráva, nič, ako som povedal, okrem normálnych kuchárek z kuchyne tam žiadna iná nebude. Prepáč, Tomáš, že som na chvíľku zapochybovala o tvojej úradnej autorite. Si ten najrozumnejší človek, akého poznám. Ale škoda, že si dnes taký namosúrený. Som ťa chcela o niečo poprosiť, ale už to neurobím. Už by to... Nie. Neurob, truci. Už by to nemalo nejaký význam. A urobil by si mi povoli. Ako môžem povedať, keď neviem, o čo ide? Prísľub, že mi to urobí. Ale ako môžem, keď neviem, o čo ide? No. Musíš mi prislúbiť. Aj to šláka! Hrubý. Žám, Predsa dajme dve a jedny. Vieš, čo ja všetko musím riešiť? Predstav si takú stará šupáčka. No, robí, tento trúbač kapely trénuje internacionálnu do noci. Neste prestať, sťažuje sa. Alebo minule ventilátor, že hučí pod dušami. No, minule sa mi ten, čo má na starosti kino, sťažoval, že mu do ventilátora handru napchala. To má žena to bude. A to sa si máš medovať, alebo čo? Nebude dať. Pravím, po čo som prišla a záleží mi na tom, na to celej dedine, keď už všetci tak ohovárajú a niektoré ženy by od závisti pukli, keby vedeli, že ja. A variť viem. Toto ti ide. By niektoré pukli. A čo myslíš? Kto dôjde? Z kraja? Nikto. Za pár funkcionárov z okresu. Všetko ženatí. Nepomýšľajú na rozvoj. A čo bolo? To bolo vážne, alebo čo? To vážne? A to si spochamila byť predsedu MLV? Akého predsedu? Udrela som Tomáša Guľvočku. Toho Tomáša Guľvočku, čo si myslíš, že keď som sa s ním raz pozabudla, tak si môžem hocičo dovoliť. Aby bolo jasné. Žiadne kuchárky zo školskej kuchyne variť nebudú. Variť budem ja, rozumiete? Ale nebudem predsa. Ale budeš. Ale ja... Pekne im povieš, zavoláš a patrične vysvetlíš. V opačnom prípade ja nikomu nič nesmiem. Aby si to svedomie. Mám. Vedúci kuchyne. A chceli ste ma volať? Bol u vás puteráč. Máte tie ženy jednu ako hlavnú, áno, a pomocnú silu. Budú variť. Už má kuchár. To ma nezaujíma. Tebe sa ľahko povie, ale ja som predseda MLV. A ja som Gabriela Cintulová. No, tým je povedané všetko. Súdružka vedúca, situácia sa zmenila. Komisia, vlastne prípravný výbor oslav rozhodol, aby boli dané do kuchyni dobrovoľné pracovníčky.
Vaše ženy nech si oddychnú. Riaditeľ školy tak odporúčal, majú na to právo po celotýždenné drine. V kuchyni sú zapracované, ja viem, poznajú, verím, lenže tu je uznesenie prípravného výboru. To je v ňom? Váceli, Rady Bakošová a tak. Treba sa preorientovať, v záujme celku. Je to nepríjemné, ale musíte ich odvolať. Moja žena? Haha, to sa klebetí. Nemôže pre chlapca. Zlomil si na fotbali nohu. Leží. Nie! Rozkazujem! Ako predseda Národného výboru! Bolo mi toto treba. Tomáš, ty si jedinečný. Ani som ani netušila, že si taký veľký. Kedy mám prísť? Ešte ani neviem, kedy, a už by si... Čo tu toto vyrušuješ? Teda nedeľu ráno o 7 alebo o 8. Čakám ma tu pred úradom, dokedy nedôjde. Dobre, počkám, ale nezabudnite na veci do kuchyne. A ešte nejakú ženu, čo mi pomôže, lebo však sama všetko hľadom robiť nebudem. Alebo ste mám sama nejakú nás? Nie, nikoho ty nehľadaj, sami si nájdeme. Dovoliť súdu predseda. Veci som vybavil a mám pre vás ďalšiu novinu. Nič nedovolím, trulo! Vidíš, že má stránko, teperíš sa sem. Povedal. Nemala si desantu. Povedal som vedieť. No. Pozri, krčme. Máš červený nos. Predilo ma, tak som sa zastavil na polári. Kuchárky budú, ale istej sú. Dobre som to vybavil. Ohromne. To som rád. Riaditeľka škôlky niečo s vami chce a Leopold odkazuje, že hrať nebude, ale že príde. Že hrať nebude a príde. Chumaj. Čo to máš, akú novinu? Pokiaľ viem, prislúbili ste Cintulovej. Čo teba do toho, čo sa má prislúbiť Cintulovej? Celkom nič. A dovolíte? Dovolím. Len hovor. Síce ste prislúbili Cintulovej, ale vaša žena už nakupuje u mesiara mäso v jednote potraviny a ona hovorí, že ona bude hlavnou kuchárkou na slávnostiach. Ako minulý rok. Čo to hovoríš? No, že vaša žena už nakupuje u mesiara mäso v jednote potraviny a že ona bude hlavnou kuchárkou na slávnostiach. Ako minulý rok. Lapa jeden, a čo si mi to nepovedal skorej? Nepripustili by ste ma k slovu. Hovorím, mám pre vás novinu. Nič nedovolím, trulo. Tak ste mi povedali. A ty, keď si vypieš, nevieš, čo trepeš. Šálená žena, čo to robí? To nemôžem, musíme ju dostať, živú alebo mŕtvu. Ty utekaj na vršky, ja idem do Šilingy a dovezu sem na úrad. Aby tak vyzeralo, aby si v dedine robil každý, čo sa mu zachce. Čo? A ona nie je šialená. Ona dobre vie, čo chce. Počkajte ma, súdruh predseda! Ako si toto mohla dovoliť? Čo si vlastne o nás myslíš? Pre kúsok mesa pár knedlíkov dedinu hore nohami postaviť? Mňa do hanby priviesť. Trulo, kúsok mesa, pár knedlíkov, gulášu zostalo plný 10-litrových hrniek, surového mesa zo 3 kilá, cukor, káva, čaj. Veď tá skoro celá rodina za to najedla a chlapcovi som celý týždeň bravčové rezne do školy vyprážala.
Matá panna, však ľudia ťa v zuboch rozkosá! Ale prosím ťa, teraz keď o mne taký pekný list do kresu napísali, nemám obavy. Myslíš iba na seba? Na celú rodinu a ty nebuď naivný, lebo ťa vysmejú. To by som ťa učila čo aj ako. Robila si už viackrát hlavnú kuchárku. Pôjdeš a objednávky zrušíš. Neprajem si, aby si podedine trúsila, že ty budeš. Nič nebudeš. No môj, o tom, či budem alebo nebudem, si rozhodnem ja sama. V tom domácnosti to pomôže, hlavne teraz, keď nie som zamestnaná. A byť hlavnou kuchárkou na oslavách v dedine predsa len niečo znamená. A ako vidím, oslavy sú tu čo chvíľa, však vy ešte vôbec nič nemáte prichystané. Ja viem, čo treba, viac hostí ako minulý rok nebude, ani nepozývajte. Nechcem, aby si za nás myslela. Nepleť sa do našich úradných záležitostí. Hlavnou kuchárkou nebudeš, bude iná. Aká iná? Vy ste tu? A ja behám po hornom konci, hore dolu. No, najsám prv je predsledová žena, potom dlho nikto a potom až všetky ostatné. To si uvedom, nie že ťa napadne niektorej inej. Za hlavnú kuchárku ťa nikto neprijal, ani ťa nepríjme. Nenatískaj sa. Toho mám prijať. Tuto, Jožko Puterák. A ty proti vlastnej žene nebudeš však. A keď tak len tak na oko, aby sa v dedine nepovedalo. A Jožko ten nebude proti mne. Však, Jožko. Jožko by som neraz pomohla. Počastovala som ho. Na oslavách v dedine dostal tanier dobrej hovädzej polievky a špík, čo tak rád. Však, Jožko, však nebudeš proti mne. Hej, ty si, nehanbi sa. Pravda. Nie je jedno, kto bude. Nebudete vy, bude iná. A súdruhu predsedu, chápem, nemôže vás tak priamo. Tomáš, počuješ, ako krásne hovorí Jožko? Počuješ to? Jožko, nie Jožko, obecný sluha nie je dôležitý. Ale je jedno, akú má funkciu, hlavne, že robí. A potom, obecných sluhov už dávno nie. Jožko je ako tvoj tajomník. Keby si ho tu nemal a nepomohol by ti, tak by si nič nemal dokončené. No, ty si taký popletenec. Ja som popletenec. Nejedné šlamastiky si ma svojimi rečami dostala. A odkiaľ si zebrala? Mne nenaleješ? Nie, tebe dobrý sobášok. Inak, počúvam, že máš niečo s Gabrielou Cinzlovou, ale hovorím ti, keby som sa to ja dozvedela, tak si ma neželaj si ma. Pritakáva, že má právo. A keby si nevedel toto, na čo tu bola Cintulová? Neviem, sedela vám na kolena. Nech ti jazyk zremenie, ešte nás odčuje aj oheň na strechy potom. Čo si to tam pošuškávate? Úradné veci. Ospravedlňujem, že má právo. I Kuborovú má právo. Neste do kuchyň ani jednu, ani druhú. Keď tak žiadosti hovorí, ľúto mi jej prišlo. Ľúto ti došlo. Pálenky, že ti druhý raz nenaleje. Neslúžiš verne svojmu predsedu. Ja mám pálenku. No dobre, počítam. Zovedom 50 Jedálny lístok bude hovädzia polievka, rezeň, zemiaky alebo zemiakový šalát a pivo. O všetko sa postaram. Už len nejakú pomocnicu do kuchyne, nech príde ráno o 7:00, alebo si zavolám Marišu Čupke. No nie, nikoho nevolaj. Sami te zabezpečíme. Nikoho nevolaj. A v pokoji sú není vajcia.
Ale nevadí, na družstve alebo niekde budú. A rozumiete, najmenej 100 ich budem potrebovať. Aby som nezabudla, mám už odvedúcej kľúčik od kuchyne aj všetko, čo k tomu budem potrebovať. By si mohol ísť domov, vybrať zemiaky, dať ich variť a malému čaj. Ja dojdem neskôr. Už má nakúpené. Už má kľúče. Už má Marišu čutke. Vidíš to, Jožko? Ľúto ti došlo. Mal by si sa oženiť. Potom by v styku se ženáme na teba nechodila tak rýchlo lútosť. Pokúsim sa. Ja si O nič sa nepokúšaj. Aj tak by z toho nič nebolo. Nie len, že sa postavila proti nám, ale nám ešte rozkazuje. Vajca! A čo to ešte? Mne, olej, krumple a čaj. som na vašej strane. Cintulová obec najlepšie uvarí. Šikovná, pekná, rozumná. Rozumiem. No, moc by si sa nenajedol, čo ona navarí. Čerta rohatá, rozumieš? Cintulová je... Nestep do kuchyne. Cintulová ľahká žena, ešte by mohli z toho voľakej reči. Tak prečo ste potom prišli? Veď to je to. Všetko nemôžem na nos viešať, tak už vieš toho dosť. Obidve tam prídu ako hlavné kuchárky. To bude kucapasa. A neišla by Cintulová za pomocnicu vašej žene? Musím si s ňou pohovoriť. Jožo, netreb, ona za pomocnica k mojej žene. Tak, nech ide vaša žena k nej. Jožo, tvrdý si jak poleno. Si nevieš predstaviť, aké sa to obidve zanovité stvorenia. No, potom na toto, po dobrom to nepôjde s tým. Na to bude treba voláky fíga. Porad, tajomník! Robíte si zo mňa srandu, keď vaša žena povedala. Na každú dieru sa nájde záplata, len aby nebolo horšie. Môže byť ešte horšie? Môže. Keď sa nám ešte prihlási ďalšia žena. Dá sa vám môže prihlásiť. Tomáš, nemôžeme nedel vystupovať, muzikanti sú po sobotnejšom vystúpení unavení a každý týždeň fúkať a fúkať. No tak nepúkajte každý týždeň. Odehrajte ešte tento koncert a potom si oddychnite. Tak potom vystúpenie by ste mali brať ako honor, propagáciu pre vašu kapelu v dedine. Honor, propagáciu, to sú pletky, ale môžem sa ešte s muzikantami porozprávať. No pravda, budú mať nejaké požiadavky? Roma by do vás. Za uhorský rok, ale čo pred jedným zahráte, už máte nejaké požiadavky. Tak je to vaša psá povinnosť. Za tých 5 pesniček, čo odehráte, by ste ešte volať, čo chceli. Mali by ste to svedomé. Mali. Aj 5 skladieb. Aj 5 skladieb musíme zahrať poriadne. Dneska nikto nikomu zadarmo nič nedá. A jaké sú to vaše požiadavky? No, tak ešte sme sa hovorili toho, či vôbec budeme hrať, ale keby sme hrali, bolo by to... 100 korún na chlapa. Čo? Ako veľa. Nie je to veľa. Čo ste sa zbeštili? Mozky vám maknú, lebo čo? 100 korún na chlapa, to je ako každý jeden ste 100 korún? Každý. Vždy jednám ako kapelník, mene celého kolektívu. A ja jednám mene celého kolektívu, žiakov a rodičov. A mne za organizovanie nikto nič nedá. Ešte mám z toho len opletačky. Nemáte peniaze? Kde by sme ich zebrali?
Najdôležitejšie veci nemáme. Pamatáš sa? Leopold, keď ste začínali, každá príležitosť vám bola dobrá. Čo? Muzikanti sa cvičili. Ľudia spoznávali vašu kapelu. Kapelu Leopolda Veselého. Zabudol si? Nezabudol. No vidíš, a keď dobre zahráte, ja budem taký kavalér, že z vlastnej domácej vám dám okoštovať. Platí, jo. Zahráme 5 kladieb a zadarmo. Pod jednou podmienkou. Moja Marka bude na oslavách hlavnou kuchárkou. Bude hlavnou kuchárkou a inak šovalku stojí, čaká na odpoveď. Nachystal sa na nás. Najskôr za peniaze, potom zadarmo, kuchárka. Však dočkaj, Leopold, ja ste dvojky. Á, Leopold, nedá sa. Neskoro si povedal, vieš, už máme všetko nachystané a tak. Ale ako neskoro, veď doslova sú ešte 3 dní. No ale myslíme dopredu, musíme všetko nakúpiť, potraviny a čo ja viem čo. A moja žena je dobrá gardina, o všetko sa postará, má kvalifikáciu, chodila do rodinnej školy. Kvalifikáciu mi do toho nepreš, lebo sa naštvem. Ako vravím, povedal si, neskoro, nedá sa. A není sa v dedine vajca, nemáme vajca, no? Vajca máme, môže pedať. A vajca je vajca, tebe vôbec nie je o vajca, čo? Nevykrúcaj sa. Povedz pravdu, v kuchyni bude tvoja žena. Nebude. Áno? A kto varil minule? Pri odhalovaní pamätnej dosky? No, Mariana. A predtým na letných slávnostiach Gumočková. A teraz Mariana Gumočková. Všetky akcie v dedine robili pre rodinu. Sú to aj Gumočku. Leopold, v poslednom čase ti začínajú rásť rohy. Naučili ste sa hrať internacionálu. Volajú vás do mesta. A ste s tými pichastými rohmi. Ako som povedal, tvoja žena nemôže hrať. Čo hrať? Variť? Neskoro si povedal. Keď moja žena nemôže variť, tak ja nemôžem mať. Chceš variť svoje hranie viac na požiadavku svojej ženy? Viackrát ste už toto urobili a moja žena sa stále odstrkovať nedá. Nehrám, hotovo. Dnesko si povedal. Spravil by si nám to teraz pár dní pred oslavou. Spravil? Hovorí, povedal si neskoro, muzikanti sú unavení. Spíňa, teraz nás začne vyciciavať. Ďakujem. Nebudem. Ja ho poznám, mŕtvemu zocha by vypil. Prisúďte mu pomocnicu. Leopold, aby si nemyslel, že akože sme nie kamarádi, tak dobre, nech teda tvoja žena varí ako pomocná sila. Pomocná sila? No, ja nebám, ale najprv sa musím poradiť s manželkou. Leopold, počkaj, a prečo tvoja žena tak
silou mocou ste variť, však za tú robotu neplatí. No, prišiel ten pochvalný list a nechce sa aj stále doma len pri deťoch, chce sa aj ukázať, no. Veď nejde o peniaze. A teraz by sme začali chodiť deň na podruhu, lebo čo? Ale vaša žena dostane pomocnicu, Cintulovej to už nejako vyhovoríme a všetko bude v poriadku. Ať neposmel. No, poď Márka, no. Budeš tuto s Tomášovou ženou v kuchyni, navaríte súdu, ako sa patrí, no. Vidíš, jak sme sa ľahko dojednali a tak si sa bála. To ja mám byť pri nej? No však pri nej alebo pri druhej, však toto je jedno. Tuto, sem tam, tuto, kde tu, volačo, pomôžeš, doneseš a tak. No, aj. Sem tam, poznám to ja. Najprv hýbaj po drevo, potom dones korenia, potom rázumy. Vieš čo? No nech si varí Mariena sama. No buď to ja budem hlavnou kuchárkou, alebo nejakou žálnou pomocnou. Ale ženy, čo vám tu ide všetkým do rozumu? Čo máte všetky s tým varením? Čo myslíte, že ja nemám iné starosti, len toto, že kto bude variť, lebo čo? Dajte mi svatý pokoj s tým. Vieš čo, keď chceš, môžeš ísť ako pomocná sila, nech sa páči. Keď nie, nedá sa. Hotovo. Nie? Ďakujem. Na toto si ma sem priviedol, aby ste mi toto povedali. Tak ďakujem pekne. Ale Majka, no nepátrím, tak hádam sa nejako ujednáme. Keby si bol na niečo súci, by si ma nenehal takto ponižovať. Dobrá, že ty vieš, čo máš povedať. Ale nehrám a hotovo. A prečo by som aj hral, keď sa s mojou ženou takto zaobchodí? A ty si z nej robíš posmech a to ja nedovolím. Poď Márka. Kto si z nej robí posmech? Kto? Obidvaja ste ani mechom udretí, neviete, čo vyprávate. Ty si mechom udretý a nevieš, čo hovoríš. A ja viem, čo hovorím, aj čo urobím, aj čo chcem. A nehrám, hotovo. Márka, poď. Nech sa páči, tam sa dvere. Obecné slávnosti sa není pre pajácov. Keď sa nevyhovuje, tak sa narujú. A ty si? Co máš? A sme v hajzlu. Vaša žena dostane pomocnicu, Cintelové tu bola vyhovorí. Slúbte mu, všetko mu chlúbte, lebo ináč máš aj tak hovoria. Nejak sa už len z toho dostaneme. Robota. Leovo, Marka, no však dočkajte! Koláko sa len dohovoríte, no, dočkajte! Nie, už tých najsvetejších. No. Marka, no. Aby ti teda nebola krivda, tak buď to hlavnou kuchárkou. Nie, krivda, ale však aj ja viem takú sviečkovú uvariť, ešte lepšiu, ako bola tá, čo z okresa až do neba vychválili. A daj mi už pokoj s tou sviečkovou. Leopold, aj sme sa dovolili, pekne o 8:30 a hrať, až sa patrí. A hrať budeme, až sa budú hojzelenať. Ani na svadbe. A mne? Mne ešte nejakú pomocnicu, čo by mi v kuchyni pomáhala? Vedela by som o jednej. Babi, hnusné, ďalšiu mi tu Nie, nikoho nemáme, my zabezpečíme. Súdružka Gulôčková, tá vám pomôže, o všetko sa postará. A vlastne sa už postarala ako pomocná sila. Ani veľký záujem nemala variť. Lebo syn má zlomenú nohu, no. No, veru, nemala záujem, ale čo treba, všetko nachystá. Neboj sa, len dojdeš, hodíš polienko a varíš. Dobre, tak ja teda dojdem v nedeľu ráno o 8:00. Dobre, no. Na tú hodinu ste cintulovú chlapá. Nemôžeš o 8:00. Mám ešte všelijaké vybavovačky. Dojdi o 9:00. Čakaj ma tu, pred Národným výborom.
Do kuchyne nechoď. O 9 bude neskoro, predseda. Prídem o 8. Ale čo by bolo neskoro? Neboj sa, všetko stihneš, navaríš, hodíš polienko a varíš. Ale prečo? Nechápem. No, čaká ma tu pred oným, lebo nechoď do kuchyny, lebo, no, vedúca jedálne si to nepraješ, ako poznáš. Nechcem, aby chodili kuchárky do kuchyny samej. No, tak však aj ty si kuchárka, vieš, ak je to. Neste, aby tam chodili bez doprovodu. No. Čo by to tak nemohlo byť? No nemohlo! Tak, Marka, tak my už ideme tak zajtra, teda v nedelu, presne o 9:30. No. A nezabudni na tú slivovicu. Neboj sa, všetko bude, len už idete do... Vieš. To je tvoj rozum. Čiže mi tu začnú chodiť všetky radom. Čo budeme robiť? Nemajte to. Lepšie sa mi takto rozmýšľa. Hlavná vec, že ty si nebanoval. Pre ktorého andela musí byť cintulová. Nemusí. Lenže ona je cintulová. Rebeka, nepopustí. Povedzte pravdu. Som je osobitný háčik. Mohla by ustúpiť, veru mohla. Keď vás má rada. Máte nedostaneš. To je ten háčik. Osobitný háčik. Čo škoda? Že Cintulová nechce ustúpiť. Ale ja jej poviem. A keď jej ja poviem, Marka a vaša žena, tie sa už nejako len dohodnú. Súdruh, predseda. Malčíkov syn nechce vystupovať. On síce chce, ale... Tak čo, chce alebo nechce? Chce, ale otec mu nedovolí. Už sa to na nás veže. Ignác pomáha dedine. Bol som za ním, však slúbil, že chlapcovi dovolí. No pre tú tribúnu som musel so žiakmi sám spraviť. A nemôžete vystupovať bez neho? Nemôžeme. On má hlavnú úlohu. Zajka. Vystupil už nacvičený súdruh, predseda. Poradte, čo mám robiť? Ja vám mám radiť. Tak vy ste riaditeľka školy. Buďte trošku samostatnejšia, súdružka riaditeľka. Ste plne zodpovedná za poobedňajšie vystúpenie vašich žiakov. Len si s ním pohovorte, porozprávajte sa. Ináč bude strašná. Veľmi pekne vám za pomoc ďakujem 6-krát. Pohovori. Zajko kráľov! Poďte mi, chodím ma domáceho zajaca, nech to rozpráva kráľa. A hovorili ste, že stačí, keď Leopold odohrá tých 5 skladieb. Hovoril, čo? Keby sme jeho ženu nedali do kuchyni, neprišiel by hrať šach. Musíme ho na chvíľu pustiť do kuchyni, kým Leopold odohrá tých 5 skladieb. Potom môžeme poslať preč. Marka má prísť o 9. O 9. Leopold začína hrať o 8:30, Cintulová príde o 8. Čer by mohol zložiť takúto parádu. Nič nerobíš, zle je. Robíš, ešte horšie. Všetko si odnesie iba predseda Medveď. Najprv príde Gabriela. Hneď ako sa zjaví, pošleme po pivo. Súd piva, 2 súdy. 3, 4, celý súd, celý voz piva. Žiadne pivo sme si u nich neobjednali, nefantazíruj. Tým lepšie. Aspoň môže ísť hneď na srdce. Potom príde Marka. Pošleme ju po tie vajca, čo spomínala vaša žena. Zakedy sa vráti, Leopold už bude mať koncert skončený a Marka môže ísť domov. Ha.
To je sranda. A čo keď príde Marka skorej, než bude mať Leopold odehraté? Tak ju ešte niekam pošleme. A čo keď sa ráno dotrepú všetky tri naraz a nedodržia stanovený poriadok? Nepustíme ich do kuchyni. Bude tam aj vaša žena. Rozoženieme ich. Ako? Porozmýšľajte aj vy trochu. Rozhlasom. Nemusíte s nimi ústne a mali by to oficiálne. Že sa vám nebude, hotovo. Jožko, nehnevaj sa. Úprimne ti poviem, na teba pôsobí alkohol. Keď sa bude Gabriela vracať s pivom, niekam do čerta pošle o vašu ženu. Korejmu chlapcovi. Jožo, ty si poplietol povolanie. Máš si ísť robiť do pálenici zápravného zástupcu. Prečo práve do pálenici? Lebo najlepšie radieš vtedy, keď si vypiješ. Kým sa Mariana vráti, Gabriel pohodíme po kuchyni. A povieme jej, že prišla neskoro a v náhrade za ňu varí vaša žena. Keď chce, nech jej pomáha. Nech pomáha, nech pomáha. Vyškrábe nám obidvom oči. Nie. Tie dve nemôžu byť spolu. To by bola katastrofa. Žiadna katastrofa nám nehrozí. Už len nejako. Všetko volá, ako bude. Poďme preč. Možno dobre ďaleko. Lebo ešte oláky sa chlap dohodia a bude chcieť, aby varila jeho žena na oslavách. A ešte máme aj tie zemiaky a ten čaj. Osem preč, kde je? Pozri, Gabriela je už tu. Mariana už varí. Poďte za ňou a povedzte jej, ide o to pivo, že nutne potrebujeme pre muzika. Keď nebude chcieť, kúp nejaká vypintená. No akože nebude chcieť. Predsedu Národného výboru. Na čo tu mám čakať? A nevadí. Hlavne, že budem hlavnou kuchárkou. Zvedavá, to príde z okresu. Ten môj muž to je strašné ohredlo. Možno ma chce tej pomocnej silou hodne poriadne staviť. Alebo že by som skúsila do kuchyne. A nie. Počkám, Tamáš určite vie, čo robí. Už je voľa, čo o mne hovorí. Poďte za ňou, lebo ešte dojde druhá. Amen. Ale Marka dojde do 9. Je čas. Hádam by bolo lepšie, keby jej ty povieš. Nenahovárajte ma na to, ja jej nič nepoviem. A prečo odmietáš? Veď ty si taký bystrý, súci, pre teba by to bolo. Nebo, No prečo? Svatá Panna! A však pravila, že ja... ja, najmä že babu niečo napadlo. O 9. bude neskoro, prídem radšej skorej. To je zle. Velice zle. Celý plán sa nám začína rúcať. Hovoril som vám, poďte za ňou. Cinkulová už mohla byť preč. Teraz tu máte obidve. Ako im to povieme?
Ešte, že som prišla skôr. Guločka tu sem pozvala aj svoju milenku. Ani len toľkom sa o nej nezmienil. Nevie síce nič variť, ale zemiaky škriabať veru môže. A ja počkám, veď on príde. Cintulová mohla myslieť, že... prišla pani Veselá. Čo chce do kuchyne? Je pravda, však jej muž hrá na oslavách, tak hneď ju podstrčil. Tomáš Somár sa dal nahovoriť, som sa ma neopýtal. Nevie síce okrem čaju a praženice nič iného navariť, ale aspoň riadne poumýva. Čo teraz urobíme? Akurátne, nechceme. Nabrali ste to. Ešte vyjde z kuchyne vaša žena a už sa možno osiť. Nevyjde. Zamknem ju. To nebude dobrý nápad. Nie nás rady, začne búchať, treska na dvere a pohroma je hotová. Musíme ich nejako rozprášiť. Aby sa nezačali zhovárať. Nebojte sa, nie sú hlúpe. Jedna druhej sa nevyzradia. Že by som sa opýtala, či bude v kuchyni. Marka, a ty čo? Stojíš tu, ani sa neprihovoríš, čakáš na niekoho? Chce sa vyzvedať. Nebudem to pozvolávať, kým nepríde predseda. Nečakám, na nikoho nečakám, veď na koho by som? Leopold príde koncertovať reku, no šotkazuje niečo Guločkovi. Guločkovi, to určite. Preto to nestojí, ani stať nemusí. Môže ísť smelo k nemu nabiť. Ja som prišla skôr z piva. Guločko si zase žiadal kvôli tým oslovám. Môj ti môže, ty ale klamu. Pivo tam, že nevodu na plyn. Opýtam sa jej, či nebude v kuchyni. A Marka, ty čo? Nebudeš variť na oslavách? Ja? Ako ti také niečo mohlo zísť na um? Ani sa pritom nezačervenaj. Odkúšam. Chce sa vyzvedať. Keď pozor na jazyk. Že prišla skrz pivo? Však puterák s Guločkom sú skoro každý deň v krčme. Choď k nemu na byt. Takže čo by si tu takto čakala? Koza. Mám s odkazom, či to pivo bude čakať tu. A ty čo nejdeš k nemu na byt? Ty povedal, že mám tu čakať, tak tu čakám. Prezradila sa. Pomocná sila. No, keď ti kázal čakať, tak čakaj. Guločkovi na byt sa bojí. Veď Mariena by ju lúhom obliala. Aj by mala dôvod. Dám jej škriabať a čistiť cibulu. Aj keby sa mu nebola potrebovala, nech jej dobre oči vyštípe. Čo? Čo kývam? Nekývam. Teda ja kývam? Kumaj! Na úrade pivováriku si mal všelijaké nápady. Pozri, už je po 9:00, ženy strča a kapela nehrá. Furt nehrá. Vidíte, už to ide. Netreba sa hneď nalákať, no. Marka pôjde domov, Cintulová tiež. Leopold bude hrať. Vlastne hrá. Marka pôjde domov, ak bude chcieť. Cintulová, ak bude chcieť. Leopold bude hrať, ak bude chcieť. Poď medzi ne a povedz im, aby išli domov. Vytrhnúť jazyk z huby. Ja si jazyk vytrhnúť nedám. Koho sa ja nepriblížim. Poviem im to rozhlasom. Sa aj nebudú. Počkaj. Chytrá robota, nebudem ako krát. Jak im to chceš povedať? No takže, ako by bolo najlepšie? Začni s tými oslavami.
že po obede budú a tak ďalej, aby si neskočil hneď medzi kuchárky a spoločný obed. Občianky, občania, dávame vám na známosť, že dnes bude slávnosť otvorenia novej materskej školy, tak ako sme už povedali. No to, ako sme už povedali, hneď. Bude pomníkom padlých. Ale pred pomníkom padlých nič nebude, len koncert kapely Leopolda Veselého. Dnes sa u nás bude konať slávnosť otvorenia novej materskej školy pred materskou školou. Do obeda koncertuje kapela Leopolda Veselého, do tanca i na počúvanie. Ale netáraj, Jožo. To bude nedeľu do obeda tancovať na ulici. A nie je to ešte, keď pôjdu ľudia do kostola. Povedz len tak, že ako už počujete, kapela Leopolda Veselého koncertuje, nemusíš hovoriť, že na počúvanie. To je jasné, že nie je na husáčku parádu. No. A potom poviem, že sa variť nebude, lebo... Ako to mám povedať? No, múdre slovo. Povedz, že okresný národný výbor všetky spoločné obedy a oslavy zakázal a hotovo. Nie z peňazí. A ešte povedz, že to schválila rada. Mňa nespomínaj, len radu. Dočkaj, kde ideš? Však nedostaneš sa na úrad, aby si nešiel veľa herkých dvoch. Nebudeš sa aj vedieť potom obehnať. Idem dookola a tak. A ako dookola a tak? Však nebudeš sa aj vedieť obehnať. Ani dookola ísť nemôžem. Kade mám? Ale vidíš to. A už by si utekal. My sa z tohto klepca nedostaneme. Dostaneme. Akurát musíme odpútať ich pozornosť od budovy Národného výboru, kým ja pôjdem tu. Ale ako? Niekde za rohom začnete kričať, volať o pomoc. Oni sa za tým smerom otočia a ja za ten čas behnem. Tak ja budem po dedine kričať. Predseda Tomáš Guločka, predseda MNV ako bol, ešte ma volať do ovary s kijakom po hlave. Rúb do toho, Jožo, začínajú sa hýpať. Čo budeme robiť? Poradne, jak to mám kričať? Pomôž, pomôž! Ja keby ste sa topili? Však už sa topíme, už sme s Tomáš pokrky. Ale musíme zmeniť hlas. Aby bol píškavý a jačavý a pozor. Začnite kričať, keď ja vystrčím hlavu poza Entorov. Príďam. Tam ti je milé robota. Ty voláte na vola, čo zmyslela. Pomoc! Pomoc! Topím sa ľudia! Pomoc! Čo kričíte, tam není voda. Ďalej čakať nebudem. Kovačka si robí so mnou žarty. Spomarenec prs. No len sa mi vypúš. No ty, Marka, čo ešte čakáš? Tak čakám, ako aj ty čakáš. Občianky, občania, dávame vám na známosť, že dnes spoločný obed nebude, lebo okresný národný výbor zakázal podávať občerstvenie, nie peňazí. Miesto obeda bude pred obedom koncert. Už aj začal pri pomníku padlých. Preto rada MNV do súhlasom predsedu Guločku zajažuje, aby ženy, čo stoja pred národným výborom, sa hneď rozišli. Variť sa nebude. Koniec správ. Tak, variť sa nebude. Už tomu rozumiem. Už viem, Tomáš, prečo sa to neukázal. No však len mi príď. Ja ti ukážem, kto je Gabriela Cintulová. Mohla som tu čakať aj do večera.
Počula si, Gabriela? No variť sa nebude. Čo ma to? Ja som nechcela byť hlavnou kuchárkou. Takže variť sa nebude. Dobre, ale ani milovať. Variť sa nebude. Dobre, ani koncertovať sa nebude. Čo by sa naozaj nevarilo? Však Mária na celý týždeň nakupovala. Fuj, to je robota. Futerák lapaj. Rad hemenuje so súhlasom predseda Gulôčku. Však dám mu dám. Čo má to znamenať? Okamžite odomknite. Čeď, Marina, prepáč, Prepáč, skúšal som zámku a toto zabudol som otvoriť. No, ako si často zabúdaš, aby som ti nemusela hlavu ponakrávať. Náchod domov, zober toto chlapcovi, narýchlo som pre ňoho pripravila. Ale ja teraz, daj mi s tým pokoj, ja nemám čas, ja mám iné starosti, čo? Maso! Čo si sa zbláznila? Však ľudia nás rozosú zubom. Ja som teraz v takej chúlostivej situácii. Ale čo v jakej chúlostivej situácii? Len rob, čo ti rozkazujem a utekaj mi tu za nie. Seber to nakák! Nezoberiem! Vyreň ti to na hľad! Ale! Dobre, to úterák ide! Tomáš, prosím, ešte ma hole! Že nemáš vystrkovať hlavu z perí. Tak čo? Dobre som toho vysielal. To chvíľ ani vie. Ohromne. Rada MMV so súhlasom Gulôčku. Kurník šoka. Tak buď len rada. A vtedy som aj ja. Alebo len ja sám. Ale nie rada so súhlasom predsedu. Ospravedlňte ma, prosím. Vaším menom som chcel celú vec pozdvihnúť. Ja ťa pozdvihnem. Tak vysoko, že sa ti hlava z toho zakrúti. Lapa jeden. Predseda Gulôčka nariaduje len tak špak ruky hodiť do textu meno. Gulôčka nemá záujem takýmto ženám bolo čo nariadovať. To sa nie normálnej ženy. Teraz bude na mňa. Teba si nikto ani nevšimne. A čo je svojho pôvodom? Prečo nehrá? Utekaj, Priško, za ním! Vy počkajte. Utekaj, Priško, za ním a nedovol, aby sa stretol s Markou. Jasné? No, pobabrali sme ťa. Celé sme pobabrali. Súdruh predseda. Malčík zatvoril Floriana do pivnice a nechce ho odtiaľ vypustiť. Ešte som chcela pred obedom celý program preskúšať a takto som pochodila. Malčíková veď rada, aby syn vystúpil. Kľudo z pivnice nosí vo vrecku. Ináč. Mám nos. Však som bol za ním pristúpil, že pustí chlapca. Čo mu to zase behlo do hlavy? Ale čo sa chlapec nepatrali do školky? Ona nerobí, môže sa o neho starať. Čo? Ešte sa bude napadovať morák jeden. Vyhoďte mu ho ze školky! Výstup nemôže byť bez neho. On je kráľom. Keď ho pošlem domov, Malčík pôjde hneď žalovať inšpektorke na adres a bude z toho veľa kriku. Ale ja sa kriku bojím. Čo mám? Po inšpektorke? Čo má po kriku? Čo? Malčík robí krik furt, lebo je somár. Čo potom vlastne chcete, súdružka riaditeľka? Mám s vami nacvičovať program? Alebo mám ich poprosiť Malčík, aby bol taký láskavý a... Buďte trošku samostatnejšia. Ste plne zodpovedná za odpoludňajšie predstavenie vašich detí. Som, viem, ale uznajte, ja som tu nová, ešte nepoznám to našich ľudí. Ale mali ste mi to s tým programom povedať skorej. Pred 3 dňami ste mi odkázali, hneď som prišla. Nevedela som, že v tejto dedine sú takí ľudia. Takí, ja som nikomu neoblížila a mne oblížuje každý prečo. Ale súdružka riaditeľka, nekňukaj. Pôjdem ja za tým Malčíkom. Nejako som dovolil. Rád jeden. Neúplne. No. Odkázal, že?
že nehrá. Služka rečka, choďte za Máčikom, povedzte mu, že nech sa dojde pozrieť na tú tribúnu, čo som so šiakmi spravil, že mu už len volať, čo dáme. Utekaj, poviem mu, Poď, ďakujem. nebojte sa, on potom pôjde. Hej, sa lidem. A keď dojde delegácia do okresu, nezabudnite mi to oznámiť. Oznámim, určite oznámim. Takže odkázal, že? Nehrá, kým jeho žena nebude v kuchyni. No a ty si mu povedal, že si úradne vyhlásil, že sú obedy zakázané. Povedal som, všetko som povedal. Neverí, lebo hostia sú už pozvaní a aj potraviny. Vaša žena už háňala a myslel si, že to bolo pre jeho ženu. A ty si mu povedal na to čo? Už veľa som toho nestihol. Zakúpil mi na odchod a už ho nebolo. Ľudia stoja pred pomníkom padli a pýtajú sa, kde je Leopold, prečo nehrá. Vidíš to. Hamba. Veľká hamba. Pred dedinou. Pred okresom. A čo nám prejelo, že mu mali nechať vlastne zvlášť varidlo čo? Odkážme Marke, že sa variť bude, tak na pol hodinu, na hodinku držíme, kým Leopold odohrá tých 5 skladiek a potom ju môžeme poslať preč. Taká panna, čo to vypráša v kuchyni, je moja žena. Musíme mu nejako pustiť do kuchyni. Pošleme mu domov horemu chlapcovi. Poslal ženu na pol hodinu horemu chlapcovi, to by šlo. Aha, ale Leopolda s takýmto odkazom nepresvedčíš. Pôjdem za ním a poviem mu po vašom mene, že sa variť bude, aby jeho žena išla do kuchyni a on pokračoval v koncertovaní. Na takúto výzvu Leopold nezeberá ani trúbu do ruky. To musí byť také oficiálnejšie. Tak úradnejšie. Vyhlásim znovu rozhlasom, že sa variť bude a hotovo. Bude, nebude. Varí sa, nevarí. Za chvíľu vybehne moja žena z kuchyny, bude vtedy, kde má tú pomocnicu. Zrúbte na nás, kde máte vajca. Aj môj Bože, keby tak Marka chcela aj za pomocnicu mojej žene, hneď by nám bolo lepšie. Ale nie! Ženy, keď sa zapnú, nepohne s nima nič. Vyhlásim to rozhlasom. A vyhlás, nech už aj koncertuje. Alebo choďte vy za ním, vy už ľahšie presvedčíte. Nejdem. Nároky ľudí dnes stúpajú. Vycíti, že sme prúseri, došiel som prosiť. Hneď si volá, čo vymyslí. Musím splniť. Ty nemusíš nič. Predsedovi MNV nálejú za pohár tepovici, hneď by ste od neho neviem čo. Babi hnusné! Nech volať navará! Barzaj zatma, kotka, pazové polievky, barzaj presvine! Len nech už mám od nich pokoj. Hýbaj! Dočkaj! Vyhlásíš a dojde cintulo. Ej, nerobíme to dobre. Nerobíme to dobre. A jak to mám vyhlásiť? Alebo občianky, občania. Dnes bude spoločný obed. Nie je pravda, čo sme pred chvíľou povedali. Čo sme pred chvíľou v rozhlase vyhlásili. Zle! Čo nie je pravda? My máme vždy pravdu. To zhora sa pomýli. A treba povedať, že obed je pre pozvaných hostí. Lebo ináč všetci družstevníci, čo ste ma potom spravili? Vyhlásenie, obecné hlásenie musí mať svoju formu. A teda, jak to mám povedať? Povedz to takto. Z technických príčin sme pred chvíľou vyhlásili, že spoločný obed nebude. Nariadili zhora. Ale teraz zhora svoje rozhodnutie pozmení. A tak ďalej, a tak ďalej. Kto nebude vedieť, kto nariadil, kto pozmenil zhora. To môže byť bardo od ministra až dole, až po mňa.
po teba. No, iba je, kým je ešte čas. Dočkaj. Vyhlásiš a dojde si. Nerobíme to dobre. Nerobíme. Nech ide po to pivo, hotovo. Nech ide po to pivo, hotovo. No. Mali by si ľudia oprobovať, čo je to robiť na národnom výbore. Čúvaj ma, ubil si mi ženu. Kde ju mám? A čo si ty myslíš, že ja tu všetko budem sama robiť? Idem, dáte potom máš. Bola u mňa Látečková. Vraj mám ísť pozrieť tribúnu. No, už som pozrel. Je sfušovaná. Tak požiadsky urobená. Vedel som, že prídete. Šetril si na peniazok. Aj, dobedajú ešte prerobím. Len sa nejak hmlisto vyjadruješ o peniazok, že mi niečo dáš. Za opravu beriem práve toľko, čo za jej celé postavenie, však to je ešte horšia robota. Aj na toho chlapca sa nehnevaj. Bude vystupovať. Prečo by nevystupoval? Si prefíkaný človek, nazviem. Urob, ako si povedal, ja teraz nemám na to čas. Iba je to spraviť, alebo všetko na porádku. Tomáš, a počúvaš ma, alebo nie? Ale počúvam, Marienka, všetkých počúvam, všetkých vás počúvam. Urob, povedal som, dostaneš, neboj sa. Nestoj, čo tu ešte stojíš, iba je robiť už. Času dosť, urobím to raz, dva. Ešte si musím domov po Dobre, iba si povedz aj urob, aby to bolo čím skôr spravené. Tomáš, ešte si vajte, a tá žena sa mi pomôže. Áno, Marienka, vajca, budú, všetko bude, len chodíš váriť, prosím sa. Ty čo? No tu ešte vypočuť, čo budú hlásiť rozhľadka. Ale Marka, tak čo toto Tomáš? nastanú komplikácie teraz. Ale, komplikácie, neviem, pokoj, šoj, nastanú. Tak čo, bude tá stovka, alebo nebude? Ale veď som ti povedal, bude, len iba už spraviť, čo sa, všetko bude. Marienka, prosím ťa, iba už váriť naozaj nalazú tie komplikácie a čokoľvek. Ale jaké komplikácie? Nesúkaj do mňa, jaké komplikácie? Čo za komplikácie? Ti hovorím, že si tu chcem ešte vypočuť, čo budú hlásiť. Občianky, Čo sa to tu robí? občania, príkazu vrchnosti, teraz hora, vidie, čo nariaduje. A potom technických príčin mení. Oznamujeme, že spoločný obed bude, i keď sme pred chvíľou ohlásili, že nebude. A bude pre hosťov z okresu, nie pre zústení. Nech sa tým dnes postaví Leopold Veselý s jeho pikovou kapelou v pomníku Padlých. Tam, kde pred chvíľou koncertoval a už nekoncertuje. Nech príde do kuchyne aj jeho žena Marka. Koniec správ. Čo toto má znamenať? Obed bude, nebude, však je už skoro uvarený. A Marka je moja pomocnica. Čo ju takto vyvolávate, však choďte pre ňu. A to len vie. Áno, Marka, no vie, prečo by nevedela, no vidíš to, vedela a nedošla, no vidíš to, jaká je, musíme ju rozhlasom volať, no idem po ňu, idem. No dobre, hlavne nech dojde a nech je už tu, že toto je za systém. Tak čo? Dobre som to vysielal. Výborne. Ani na družstevníkoho si nezabudol. Dostaneš medál. Len prosím te, Jožo, váce už do orchestru rozhlasu nevyprávaj a najmenej z pamäti. Máme na to školenú silu, Simonu.
Čo si vybavil u Leopolda? Marka je hneď tu. Hovoríš tak, keby to bolo pre nás voľaké víťazstvo. A kde je Leopold? Ten hneď príde. Pán Boh zaplať. Určite doletia Cintulová. Čo potom s ňou? Čo moja žena? Čaká Marku ako pomocnú silu. Máme si ste za ňou povedať, že nech ide za chlapca. Čo ukáže, ja nemôžem. Lebo hneď na mňa vyskočí a budem musieť za chlapcovi. A bude to celé ťahu, celý plán. Poď za ňou a povedz jej, že chlapec veľmi kričí a že ho bolí noha a tak. No, a ja si nevidím. Nevidel som. Veľa roboty. Vy máte dneska nejak veľa roboty obidvaja. Viacej vešať ako prať. Ale dobre, vieš čo, ako hneď ako ho zbadáš, nech príde domov. Podarilo sa. Tu. Rozhlasom. A už kde? Ide za mňa aj s celou kapelou. Výborne, všetko sa nám darí. Pre teba. No, poďme rýchlo, do kuchyni. Mari, všetko máš nachystané. To je Mar. Hotovo. Kedy už budú hrať? Konečne. Keby aspoň tých 5 odehral. Stačilo by. Opatrne. Velice opatrne. Mohlo by sa nám to podariť. Prečo sa nám to podarí? Čo? Prečo by sa nám to nepodarilo, nie? Však som bol aký predseda MNV, nie? Prestav! Polovičky pesničky! Čo to? Zle! Čo je zle? Prečo prestal hrať? Lebo nechce hrať. No ale prečo nechce hrať? Došlo, že s jeho ženou, na to, že s jeho ženou je to fígel? No nedošlo, ťažko nám bola čo dobude. No tak potom, prečo nechce hrať? Čo, čo osol na čo? Nemá pohodné látky. Ale vydýchaj sa. Čo to trepeš? Také pohodné látky? Adam, nebudem dávať benzín na prevoz jeho pohodňák kapely po dedine. Aby sa tu vyvážali aj bokice cvičené. To by sa im ľúbilo. Nič také nebude. O žiadny benzín nejde. Slúbili ste mu. Je fajn! Už som sa naplašil, že si volačo vymyslel. No, doletíš ten zadýchanie, keby v krčme horelo. Však ja viem, že Leopold nezahrá bez pálenky nič. No ale teraz sme na tom zle. Mark je už v kuchyni, Leopold nehrá, musí volačo robiť. Už mohol mať odehrať tú ďalšiu pesničku. Čo? Dáš pálené, budem stieť pivo. Po pive dáš gulák. Po guláši dáš pivo. A je mi z toho celé zle. A čo? Zabudol si na nás. A nikto si nás aj nevšimol, že hráme. Kto si ma, však ľudia tleskajú, ľudia si ma všimli, kto si ma ešte mal všimnúť? Vrchnosť. Naša vrchnosť. A muzikanti sú smední. A zle sa hrá, keď rodle vysychá. Ale čo môže byť smedný, však nech sa napijú vody. Kto sa smedný, však ešte nehrali. Koncert sa neúčtuje. A to je samo o sebe veľká vec. A ešte som aj ženu poslal. Poslal práve. A čo, nepáči sa ti? Ale páči, prečo by sa mi nepáči? A nie je zlá bucháčka. A
a má kvalifikáciu a to si vážte. No a neokúnej sa, dones mi tú slivovicu. No a ja si za to oddychnem, kým prídeš. Ale nevysedávame to, že nemáme čas, ľudia čakajú a tleskajú, čakajú. Ľudia čakajú a tleskajú, prečo si nečakali, A ja som viacej čakal. A netleskal som pri tom. A kde je moja žena? Idem pozrieť. Nechoď, tam nemôžete. Marka má veľa roboty, Belište veľa. Cudzí sú zakázaní. Cudzí, manci, ja som veľa cudzí. Dobre, radšej ti dám. Tu máš. Z mojej vlastnej. A hrať, ako sa patrí, lebo za vyšikovať dediny. A takú malú? No, malú, nemalú, hrať a hotovo. Čup. Čo je odpilné. Obed nám dáte? Dáme vám aj obed, dáme. No, čo by ešte neste obed? To bola slivovica. Žuť mi chybí! Nepodkúšaj. To som mal prenázov, bože. Čo budeme robiť? Nože, jak sme tu? Čo sme tu? Jako? Čo sme tu? Veru zase! Čo to beráte stlačené kurence? Čo by sme sa pozerali, toto však normálne sa pozeráme. Hovor hlasnejšie, nemočuj. Pivo! Nechvíš na mňa! Potrebovali by sme súrne pivo, potrebujeme ho ako soľ. Ľudia pýtajú. Tak, pýtajú. Je teplo. Teplo je... Nerozumiem vám. Mrblete nezrozumiteľne, však pivo si u titulov nikto neobjednal. Neobjedná, potrebujeme ho teraz ako soľ. A iba súd? Pre kapelu. No, pre kapelu. Jožo má pravdu. Nedostaneme ho, prečo ešte nehrajú? Štvrtka stačí. Štvrtka postačí. Nič im nedám, aj zlom nehrajú. No takto, nezdržujte ma. Ja musím ísť variť, ináč obed nebude na čas. Môj muž je doma, dávam diva, koľko budete chcieť. Ale neboj sa, stihneš navariť, neboj sa, navaríš, všetko máš nachystané, len iba frisko pre to pivo, lebo aby nebolo neskoro. Ale, čo? Kde bol to? Čo konečne? Prečo by som ja mala chodiť po pivo, keď mám na to muža? A kde bol? Sa ešte porozprávam. Ja není Marka veselá, aby si do mňa strúla vtipy a pokrikoval na mňa rozhlase. Ale daj mi pokoj s Marko Veselou. Obidve ste dneska ani zlým duchom posadnuté. No, ty si daj hlavne pozor, aby ti ten zlý duch nešiel po úste. Gabriel, my sa ti ospravedlňujeme. Mali sme ti ústne, mali sme ti skôr, ale prosím ťa, maj rozum, my teraz potrebujeme súrne pivo, potrebujeme čerstvé pivo a ty sa v pive lepšie vyznáš ako tvoj manžel. Hoci je krčmár. Tak, hoci je krčmár, ešte by nám dal nejaké staré a my potrebujeme teraz také akurátne pre muzikantov, pretože sa neúčtuje ten koncert. Takto, chlapci. Môj muž je doma, leží. Ak by náhodou medzi časom niekam odišiel, môžete si pivo vziať sami. Kľúč je v predsede na oči. To máš ty piť. Ja do tej chalupy nejdem. Ideš po to pivo, alebo čo? Čo? Alebo čo? Ja? No, neznač. Marieva, idem! Ježiši, Marieva! Marieva! Marka! To bude dokonca. Predseda ide. Príde, povedal, že príde, určite príde. Majka, nemáte. Na čím budem lepiť predle na bráčovej rezne? Málo ich je. Počúvaj, bol niekto predo mnou v kuchyni. Nebol. Iste nebol.
Vajce, kde ich takto rýchlo? Nemáš, že by si nám požičala alebo predala? Bola čo, ale to nebude dosť. Určite bude. Choď po ne. Čo ty vieš, či to bude, alebo nebude dosť? Na princeza musí dať na kúpu súhlas. Aký súhlas? Čo za súhlas? Ja predseda a jedno. Dávam súhlas za predsedu. Choď po ne. Ale čo to robíš? Pusti ma. Nechod do kuchyne. Choď už po tie vajcia. Sakramenské ženy, zblázni sa. Nie mojou vinou sa stalo, že som sa do kuchyne nedostala včas. Vieš? Ale pusti ma, musím sedieť dolu zás. No to už všetko len výhovorky, nemôžeš ísť v nej. Nie. Tak už aj sebe. Ja ti ju podržím. Na chvíľu. A už choď. Choď. To si vidí Mári, Ide, nestojí, no. Ja budem robiť krik, a nie ona. Tak máte, obi bez. Pedro, z toho článka. Ten môj starý somár, no prehnal ma, čo ho toto napadlo? Idem domov a chlapec si spokojne leží. Ešte dve. Bol niekto v kuchyni? Neviem. Iste nebol. Abo poskoro som zabudol. Márka tam bola, Márka hľadala. No však a kam išla? Neviem. Čo je toto za systém? Behať po dedine, keď je v kuchyni toľko roboty. Príde neskoro a ona si ešte behá. Poskoro som zabudol. Po vajíčka išla. Kázali ste, že treba vajíčka, tak som ju poslal. Aj zásteru tu nechala, že nech sa vráti. No aj ty si nejaký poklečený. Tak sa mi zdá, že s Tomášom dúchate zo spoločného ohňa. Ale sa toho chlapca to ešte vypije. Ale, Jožko, ty si veru nezabudol, čo som hovorila, že treba vajcia. Nezabudol, špichovú kosť do mňa dostaneš na oslavách. Veru dostaneš. Vy ste Mariana dobrá žena. Ďakujem vám za tú kosť. Však som není taký zlý a hlúpy, ako mne všetci hovoria. No, to o tebe hovorí. Však ja ťa považujem za celkom normálneho a slušného človeka. To ten tomu môjmu strašivo beží. Čo dve? Len tak, dve. Nám to ide. Čo ide? Nepočujete, oslavy. Bože môj, ani tento nie je normálny. Marka ide. Kto ide? Marka, nechce vajcia. Mariana, mali by ste ísť tomu chlapcu. Určite. Teraz mu je určite veľmi zle, mali by ste ísť za ním. Ale prosím ťa, bola som za ním, nič mu nie je veselý, nič nepotrebuje. Ma potrebuje materinskú lásku. Bez nej dieťa nemôže. Aj noviny o tom píšu. A ja s Tomášom sa o neho veľmi bojíme. Že sa mu niečo s tou nohou, viete, aby sa mu nestalo. Viete, dneska je taká pohodená doba. Ľudia, lekári hlavne, pušujú a niekedy ani nemôžu. No a už si skončil. A ten sa ho tak veľmi sa bojíš, nech sa páči, chodte za ním, ja teraz nemám čas. Vieš, Marka, musím ho ísť, Vyhraj. Dobre, hľadala si ma? Bola som doma. To je koniec! Ale Judri, počkaj, ešte ťa budeme potrebovať. Čo sa mu stalo, že tak divo beží? Vieš čo, neviem, vôbec neviem, ale... Nie je nejak málo. Vieš čo? Ešte by si mohla skočiť do mazákov. Agneša mi cez hovorila, že ona máva je to a že
že keď budeme potrebovať, aby sme prišli, tak... Ale to si mohla vybaviť po ceste. No ale dobre, nevadí, teraz chcem, aby si išla ešte do mlyna vypožičať taniere a lyžičky, výzličky, všetko, čo budeme potrebovať, lebo v kuchyni nebolo to. Mark, vieš, aká som ja rada, že si mi prišla pomôcť. A to bude nejaký omyl, lebo mne slúbil Tomáš miesto vedúcej kuchárky. Tak toto ti nemohol slúbiť, lebo ja som trvale menovanou vedúcou kuchárkou na všetkých oslavách v dedine. Určite, chybu Borovú. Mne slúbil Tomáš pred 4 dňami. Určitosťou prislúbil. Môj muž by veru nebol prišiel koncertovať. A ešte dokonca aj v rozhlase vyhlásili, že variť sa bude, aby prišla do. Nuž moja, tak to si s teba museli spraviť dobrú srandu, lebo mne povedali, že ty si moja pomocná sila. Ha? Mne povedali, že ty si moja pomocná sila. Jaj, apoštola. Za to teraz takto rýchlo zdúchli. A chuťovák utekala, ani keby mu noha vysia zhorelo. A oni takto. Tak už teraz rozumiem tej ich komédii. Kto ťa rozriekol? Tomáš. A že doviedol. Ha! Na silu ma do nej vtisol a povedal, že všetko je pre mňa pripravené, aby som to i hneď pustila variť. Preto som ja musela ísť domov k chlapcovi. Aby mohol teba. Petra. Tak vieš čo? Povedz Tomášovi, že mu veľmi pekne ďakujem. Toto som si o ňom nemyslela. No prečo ma takto okladol? Že aj stále o poldomkovi mu nehľa, nekoncertuje tebe dlho. Počkaj, prečo by si to robila? Počúvaj, ako krásne hrajú. No a potom, hlavným dirigentom je tvoj muž. Pokazila by si celé oslavy. A neoklamali len teba, ale aj mňa. A mňa ešte aj na posmech celej dedine poslali domov za chlapca. Aj to veru nebolo od nich pekné. Veru nebolo. A poď, dovalíme ten obed, vykašleme sa na nich na mamelúkov. Vieš čo, mala som ja veru zlé tušenie. Dlho som tu od rána stála pred Národným výborom. A potom v rozhlase vyhlásili, že variť sa nebude. A som išla domov. Čo som mala? Preto som mi to raz nechcel povedať, že čo hlásili. No ale však mohla si ten dovnútra za mnou, už od skorého rána som tam bola. Zamknuté. Pravda, ešte aj pod zámkovku má jeden, ktoré idem pozrieť zámku. No, ale vieš čo, keď mám? Bola tu aj Cintulová, že vraj prišla skrz pivo. Čerti ho kumaja jedného naháňali, snad všetkým mladým ženám v dedine podsľuboval. Vieš čo, poďme, ideme to uvariť. No, máš pravdu, nebudem tu ja dedine na posmech, pomôžem ti. A všetci funkcionári si všetkých 10 prstov pooblizujú, lebo taký obed navaríme a tým dvom nedáme ani okoštovať. A buďte rád, si špikovú koť môže pýtať o Cintulovej. Fuj! Ani začas kapitalizmu som sa takto nenarobil. To všetko len... Na čo som ho sem dovliekol? Za chvíľu ho budem dnes nasnúť. Všetko len pre tú cintuličku. Vidíš? Zabezpečila som aj bez objednal. Ani si s tým Nepočítal. Určite som s takýmto niečím ani v poste nepočítal. A si spokojný? Veľmi. Tak máš konečne odísť do kuchyne, nerozrázať, či môžem dovariť. Ale Gabriela, nerob túto. Ale Tomáš, všetko musíme len tak potajme, počuťme a navonok nič. Tomáš, ty ma to všim neľúbíš. Ale Gabriela, prosím ťa, nerob scény, čo? Oklamom. I hneď vyžen tvoju ženu z kuchyne, lebo to urobím ja. Si obyčajný klamár!
Nerozumiem, ako sa to so mnou rozprávaš? Ja som chcel, aby si ty bola. Ja za to nemôžem. Moja žena. Pravda, Evo. Toto som od teba chcela počuť. Marena je v kuchyni a varí, viem. Však celý týždeň nerobila nič iné, len behala od obchodu k obchodu a zháňala veci do kuchyne. Myslela som si, že keď bola po iné roky a ty si teraz prislúbil mne. A prečo si ešte privolala aj tamelníkovu Marku? Od rána tu čakala. Dobre, idem a všetko poviem tvojej žene, aby vedela, akého má dobrého muža. Gabriela, prosím ťa, nikam nechoď. Na čo by si za ňou chodila? Veď by bolo z toho len zbytočne veľa kriku a nepríjemností. Však už aj tak je toho dosť. Prosím ťa, lutuj sa nado mnou, prosím. Pozrime sa, súdru Gulovočka tlačí. Cinkulová mu dáva rozhrešenie. Ale či to pristane v tej zástierke? Daj si to na ľudské plemeno, Bože môj. Prosil ťa, aby si išla za hlavou, však. Ale ty nechceš. Tak sa mi zdá, že si si objednal 3 naraz. A čo je? Pani Krčmárová, videla si môjho chlapa? Dobre. Tak si ho drž, ti neušiel. Chlap, ako sa patrí, má funkcie. Preto mnou si na kolena nikdy v živote neklakol. Vieš čo? Ja na tvojho muža z vysoka. Čo ma stále obťažuje. Je mi to nepríjemné. A kašleme na našu kuchyňu, som vedela, že si tam. Že kto iný by mohol ako súdružka Guľvočková. Pre iné ženy to není robota. Môžeš sa do sytosti najesť, domov nakradnúť. A túto Marka sa môže pred susedkami pochváliť, že aj ona v kuchyni varila. Dokázala to. Však už od rána tu čakala. Jaj, ty hlúpaňa, ty si tu čakala od Božieho rána, že ťa bude volať. Čakala. Ale preto, aby som sa dozvedela, ktorá z nás bude variť, keď už všetko bolo také strašne tajné. Ale keď som ťa tu uvidela, hneď sa mi vyjasnilo vraj. Prišla sanskrt kapelu. Čo ty máš s kapelou? Nebyť oslav ani nevieš, že tvoj muž niekde hráva. A ty si prišla z pivo. Áno, tu je, pozri sa. Už dávnejšie mi ľudia hovorili, že si na teba mám dávať pozor, keď už teraz príde, tak ho vyhodí. Vážne aj predsedom. A teraz ho chceš vyhodiť. A čo si ho už nevyhodila predtým? Pravia! Chcem kývnuť a mám chlapov, koľko len chcem. Chlapov, ne. Kapusné súdky. Čo si ho už nevyhodila predtým? Ráda, vedú toho by ťa bol strčil by ťa do kuchyne a veľmi rád. Aj, lebo je somár. Ale o tom on nerozhodoval. Prepáč mu jeho nemohúcnosť. Hanbi sa. Ja sa mám hanbiť? A za čo? Že po mne pozerajú chlapi, však majú po čo. Horšie je to s tebou. Za tým svojím širokým zadkom už ani pes nezaštekne. Narastlo ti toho, že si stále v kuchyni a kradneš! Tomáš, počuješ, že táto tu toho tak sa ma volia! Gabriela, mierni sa, lebo čo? Zatvoríš ma do väzenia? Dáš ma vykázať ovce? Ty nechci, aby som začala rozprávať. Tomáš, súdru predseda! Vyhrali sme to, čas rady hral, čas rady! Nie len, že mi zvádzaš muža a rozbíjaš celú rodinu. Hej, to aj to rozbíjaš! Ja to nechťam nikdy živote nevidí! Ty hysterická žena! Ten tvoj muž, Guľvočka, sa o chvíľku pri tebe stane len Guľkou! Vám chytne v kope hnoja a nikto ani nebude vedieť, že existovala česť práci! O! Ty, pani Trubačová, trúbiš, aj keď budeš v kuchyni pre pánov variť, no na veľkosti ti to moje nepridá. Ty len obyčajná, dedinská husa. Ha, ešte menej husa. Stačilo.
Poďme, Maťa! Poďme, to skoro krížovanie sa tu zabávame! Vystupovať, otec mu povolil. Ďakujem vám, že ste mi pomohli. Výstupy už natvičení môžeme začať. Hneď vám oznamujem, že prišli hostia z okresu a očakávajú vás pred našou novou materskou školou. Chuderák, zásteru zabrať do cintulo. Súd tiež odgúľaj. Do krčmy nepotrebujeme, neobjednali sme si. Súdružka riaditeľka. Nech sa páči, ideme vítať hostí na otvorenie vašej novej materskej školy. Súdovko Túla Puterák. Ani čo by on chodil za cintu. Ale to je tak. Vždy na všetko dopadí. Len chudák. Takže priatelia, naše divadelné predstavenie sa skončilo. Ja dúfam, že sa vám to aspoň trošku páčilo. Keď áno, tak to povedzte ostatným, keď nie, nechajte si to pre seba, už obligátna veta musí byť. Dúfame, že ešte sa nám podarí raz toto vystúpenie hrať doma a pravdepodobne to bude v ľudovom dome, uvidíme to ako v Lani, tak vás tam znovu pozývame. Zatiaľ odchádzame, ako sa hovorí, na turné do okolitých dedín. A ešte jednu prosbu by som mal pre vás. My chodíme hrávať často alebo každý rok do Szabad Čápora a tam býva fakt toľko ľudí a veľmi dobre sa tam hrá. A tento deň založili si tiež divadelnú bandu a že prídu k nám aj do Loveste. Ja vás už teraz pozývam na ich predstavenie Szabad Čápora, bude to niekedy po Veľkej noci. Takže vám ďakujem za účasť, že ste v takomto hojnom počte prišli, že ste nás podporili a ďakujem. Dovidenia.